si niekedy aj ty zažil dobu krachu, že nemáš na iMac alebo na úplne nejakú inú random vec, tak dneska sa pozrieme na peklo, čo je na Facebooku, aka Facebook Marketplace. Je to tzv. Vykradnutý bazoš, ktorý je proste na Facebooku. Dá sa to tak nazvať. 100 eur. Som fakt zvedavý na tie lahôdky, kámo. Dik, tu. Notebook HP, kámo. Nepoviem, keby že to všetci odfotia, že dobre, do úhlu takého, že proste je to vidno celé. Že koko, režem fotku. Kámo, tebe jeme. Už teraz som si všimol, že to je nejaký kutile sero. Má normálne, že natiahnu tú nabíjačku koko ojebanú od neviem čo, od farby zajebané, zapatlané. Čože no, ale môže to byť klap. Čo to má? Intel Core 2 Duo. To je také staré moto. To na 7 Ultimate. Sik. 64. Čo to je za procesor? Hej. Takže samozrejme, Intel Core bla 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 modelmi 64-bitových a x86 procesor od Intelu. Dobre, takže tak má 3,0, klenoch má 6 MB, maximálny 1,3 MHz, výrobný proces 4, počet jadier je dvojjadrový, TPD má 65W, 64-bit podpora. Socket, logo a 755. No, také OGs, chlapci, to je OGs. Čo ti? To, že keď nemáš lepší mobil ako notebook, tak HP prvá, tu máš nejakú kartu, lol. Kamo, to je takéto dyko. Lahodka celkom. A konečne dobrý monitor. Ty keket. Fajné rozlišenie 4:3. Až na to, že to je bazoš. Fak hovorím, že to je vykradnutý bazoš. A dyk dyk, škola, kámo. Moje staré časy na škole. Kámo, to má Windows 8 Pro, no nerob kámy. Kokos, ja si to pamätám. Toto keď si mal na škole, si bol boh. A ešte keď to malo plot twist, 8 GB RAM. Si mu nesí procak a ešte bývajú aj na škole také krifty, že máš tam RTX grafiku. What the hell? Oh my god, no way. Kámo, čo ti jebe? Áno, toto si presne pamätám. Chalani tam otvorili milión tapy Chromu, Microsoft Edge a potom spadol celý systém. Čo ti jebe, ty kokos, presne ventilátor jak uliky. ADDčko úplne niekde v piči. Zdroj, to už je ako kasa. Čo to je i5 čtvrtá generácia? Na desku, vybrce sa 104 mm architektúrou. Hasavel, kámo, konečne dobrý nickname, Hasavel. Zasolke tam 1554 mm 3,3. To som presne, ale skúšam hrať na škole, normálne aj psychic simulátor, to bolo iné. Kámo, ale že Hasavel, čo je Hasavel, to je nejaké nové slovo, fakt. Marihuan, vieš? Niečo medzi, ty kokot, máš Marihuan a Hasavel, ty kokot, vyber si. Čo tam má? Neviem, už škoda, že 16 gram do píči, to je iný overhyped. Hos. Hos, ty kokos. Dick Logitech S22. Čo ti jebe, to je star. Kámo, musíš tam dávať fakt tvoje semeno, bracho. A však vlastne podľa polohy chápeme, kde to je. Tisúce, no, tak tam sa vyžívajú v tom. Ty kokos. Kokos, jaká škola. Ale upgrade, no tá pozor. Break. Čo to má? 600 a to by som... čo to? Asus. Wow. Oj, sorry. A prečo to nepíšeš tak, ako to napísané? No, ľavá oči. Oficiálny win, aspoň bodku, som dal. Všetko frčí. Keď tak napíš druhé, všetko ide, žiadny problém.
Neposiela na dobierku, iba keď je to predu zapíč. A kamo, či to je akože hasto, manifo. To je hasavel ďalší. Konečne normálny monitor. Poriadny školský, 4:3. Tieme. Konečne. Dobre. Fajná tlačítka, kokot, keď priložíš mokrú ruku, tak ťa akorát tak skope. Martin z Martina. PC, tu by som dal čiarku, stolový. By som dal buď lomitko, alebo čo, ako to je. By som dal najlepšie, že predám stolný počítač a príslušenstvo. Máš, a tam píšeš z klávesnice. Kálo, toto čo je, ty kukus, to čo je, aká hi-fi. A tak podľa všetko, čo to má, Asus nejakú základnú dosku, nejakú grafiku, ale to musí byť nejaká tá low-ridová, niečo medzi gigabajtov, alebo neviem, čo to je Ginhardov. Komu starý Samsung driver, cik. Čo to by som rozbiehal ešte na to niečo? 2007 vydanie. Kamo, poriadna. Keby mal čikony, ale zasratú môžeš, tak to ti nikto nekúpi. Kamo, fajné 4 kutrom, ani sa nebáme. Jo, pokiaľ chceš vidieť part 2, zanechaj like, odber a ak chceš vidieť, ako som dostal rage a zachvat smiechu, tak hoď odber a like a komentár. My sa vidíme u videa, ktoré nemalo ani vzniknúť a ani asi nebude už. Základná dostupná Dell i3320. What are you doing? Škoda, že sa... Čo ti jebe? Joj, ty kokot. Toto je iné color space, to je jak škola. Čo ti jebe? Normálne sa mi vracajú školské čas. Kámo, však to môže normálne kúpiť funkčný iPad. Nehovor, že nie. Dívaj sa. Abo. Máš tam zadarmo. A napíše. Cena dohodov, alebo ma kontaktujte. Kámo, máš to napísané zadarmo. Kámo, ale pozri sa, aký pekný zadarmo. Dívaj sa. Veľké. Komponenty. To čo je? Aha, poliak, ty kokot. Chives gort. Chamiates sukort. Aso krok. B. 75 gigabit. Ga B. 85M. 2 gigabit. Ga M. Kokot, čo ti? Kamošek, to je zaklinač môj. Cesarem fend ment nekoten katam umbar dvakti. Might aimed endrateke. Normálne. Ahojte, počítačové veci. Takže predáva takéto niečo. A ešte to je Poliak a to je Maďar. Čo ti jebe. Mengele fekete. Rímavská sec. Rímavská sec. Zec mi keks. Mechlik z Košic. Dobre. Notebook MSI. Poprat. Fajný procesor 2.1. Čo tu je napísané? Zdravím, predám notebook MSI Windows Home 10. Viem nainštalovať Windows 11. Kamo, to si sam už robím. Keď mám USB boot drota. Procesor i5 do 2. generácie 2.4 GHz. RAM. Who's this RAM? Čo je Rammstein do piče? Som MIDI. Čo? Počkaj. Čo je toto? Keď to tam kúpil, tak napíš, že máš, môžeš pretaktovať si potom rámky, a nie, že som HAM. Pre mňa to je nové. Tak tam napíš, že rámky typu DDR3, 4 GB, do zatvorky dáš, pretaktovať sa vedia.
Grafická karta NVIDIA GeForce M553 a pol. Čo? What? Bro, what are you talking about, man? Ako môže byť 3,5 gigová NVIDIA grafika? Čo ti jebe, to je piči. Tomu neojebave, že má 3,5 giga, keď to máš už 3 gigabajty, moraj, nera, je zle. Nemá batériu, notebook je väčšinou... Nik, ja milujem Minecraft a Roblox, Fall Guys, zvládne i roky. Ale ma bolí z toho, ale ma bolia, moraj popad, čo ti jebe. Čo si jebe, ja mám dosť. Fajný touchpad, ty kokot, fakt. Poďme tuto, Rimavská sec. Sec mi kec. PC Magos, grafika, karta 1B, SSD, 128 GB, KS. Samo pri Maďarsku je vyšňové. Však tu je vyšňové more, však čo sme? To je spawnu, nešpawning. Funkčný počítač Intel